Čaute, za vás u dnešného videa som Tung, Mr. Sahorská, tu máme prvé videjko na tomto kanále. Dajte like a odber, tam rozpúčte a my poďme na videjko. Máme tu 6-7, still a brain rot. Áno, počujete správne 6-7. Dámy a páni, nachádzame sa v tejto hre, ak môžete vidieť. Vyzerá to mega dobre, strašne to vyzerá super. Máme tu takú šípku ku tomuto Tung Sahurovi, tak si ho hneď zoberme. Aha, tu ho máme. A let's go, poďme si ho hneď ukradnúť do nášho krásneho shopu, dámy a páni. Let's go, položíme ho semka, super. A môžeme aj dokonca selnúť za peniaze, čo nám bude krásne, máme už 5 dolárov, dámy a páni, poďme ďalej, máme už 10 dolárov, čo je vynikajúce, máme tu aj nejaký spin, takže rovno sa môžeme aj zatočiť, máme 0 spin, čo je veľká škoda, a stojí to nejaké robuxy, takže to vôbec nevadí, a my môžeme, máme tu nejaké Clorvo Market, Tung Gear Shop, alebo ďalšie za robuxy veci, alebo Rainbow Amalgama to má, čo je vynikajúce, určite máme tu aj Tasahura, ktorého si môžeme aj rovno zobrať do nášho krásneho domčeka, ale je strašne ťažký, ak môžete vidieť, takže bude to ťažko niesť, ale máme ho super, môžeme tam krásne položiť. Super, let's go a budeme za ňou dostať ďalšie peniaze a potrebujeme na to. Je to celá rýchle, máme tu 42 dolárov a tu máme 24 dolárov, čo je super, že to zoberieme a máme už cez niečo 92 dolárov, čo je vynikajúca čiastka, úplne, že na začiatok tejto hry. Zoberieme si ďalšie peniaze, máme 128 dolárov, čo už je ďalšia vynikajúca čiastka, let's go, máme 160 a super, dáme páni, je to vynikajúce, a to je dokonca rebrík, po ktorom môžeme potom určite vynikajúce, to aj nejakého start pack za 9 robuxov, čo je úplne podľa mňa výhodná cena. A máme tu aj nejaký potom spin, áno, je to tento spin, máme tu 50 000, 250 000, máme tu nejaký, počkajte, VoIP, Slap, 1 milión a Brainstorm Sleep for 60 sekúnd, čo je vynikajúce určite. A máme tu nejakého Tung Saura, ktorý sa teraz prebudil a nás chcel asi zožrať, dámy a páni. Takže musíme byť veľmi opatrní, a zoberme si tohto Tung Saura, rýchlo bežať, ale nás puchol do hlavy, čo strašne bolelo moju hlavu. Strašne to bolo, dámy a páni, ale môžeme sa tam nejako dostať, aby sme to Tung Sahura dostali, lebo pretože máme tu už dvoch brainrotov a to je Tasahur a Tung Sahur, dámy a páni, zoberieme si ďalšie peniaze, máme už 461 peniazy, čo je skoro 500 dolárov, čo je vynikajúca čiastka, máme už 490 dolárov a máme už 501 dolárov, vynikajúca čiastka, dámy a páni, a my si zoberieme, máme tam nejakého, ok, pôjdeme pomaličky, zoberieme si tohto napríklad, rýchlo, pomoc, jaj. Škoda, veľká škoda, opäť buchla, aspoň nezískal, čiže obrovská škoda, dámy a páni, obrovská škoda, ale my sa pokúsime zobrať tohto Zibara Zubru, dámy a páni, pomaličky, nie, škoda, opäť sme ho skoro mali, ale nestačili sme na to a pozrieme na to, aký typek tu mám brainrotov, má tu Secret 6-7, Halloween 6-7, Secreta ďalšieho Secreta 6-7, alebo tohto zlatého Gold 6-7 brainrota, čo je vynikajúce, alebo má tu dať čo Mythic, ale tu Mustrula, Watermula, Gold, Watermulina, alebo Diamond, Burbalony, Lulioli, čo je super, dáme pani brainroty, musím povedať. A my máme zatiaľ iba Tung Sahura, alebo Tasahura. Zoberieme si za nich peniaze, a máme už skoro vyše 1000 dolárov, čo je vynikajúca čiastka. A my poďme ďalej. Máme tu túto zabrota, že rýchlo si ju zoberieme, dáme pani, máme super. Tak, dáme si ju do nášho domčeka, vynikajúco tak a počkaj, tak super, máme odtávané, budeme sa ďalšie prachy, dámy a páni, čo je vynikajúce, lebo už práve teraz by sme mali mať cez niečo 1000 dolárov, tak ešte nie, ešte si chvíľku počkáme, tak napríklad teraz, let's go, máme 1000 dolárov, čo je vynikajúca čiastka, takže na začiatku to je úplne vynikajúce. Máme tu aj nejaký crafting machine, takže my sa na to nepozrieme. Máme tu nejakého Lololo, Ganzalény, Trippy Tropy a Ballerinas, Cappuccina,
Takže vynikajúce, dámy a páni, brainroty tu máme a týchto veľkých tung sahur mytických brainrotov, čo je vynikajúce. Tu máme aspoň tú safe zónu, máme tu nejaký sled protection alebo look base za Robuxy. Akože my si môžeme kľudne kúpiť aj tohto start packa za 9 Robuxov, pretože Robuxy máme. Takže hneď aj kupujeme. Mali by sme ešte 9 Robuxov, let's go, dámy a páni. A máme tu takto si môžeme dať, dámy a páni, sem a tam budeme vnímať obrovskú čiastku. Pozrite sa na to, $340, čo je vynikajúca čiastka, my si to hneď zoberieme, super. Máme niečo, že vyše $6,000, čo je vynikajúca čiastka. Zoberieme si ďalšie peniaze. Máme tu ďalšie. Máme už skoro $7,000, čo je ďalšia vynikajúca čiastka, dámy a páni. A tu máme tohto za 200 Rainbow Amalgamaty, na to by som si určite rád zobral, ale nemáme toľko Robuxov, dámy a páni, čo je veľká škoda. Ale nevadí, možno na budúce si ho zobereme. Takže určite to bude sranda. A máme tu aj tento shop Tung Sahur alebo Glorbaster, takže sa na to pozrieme. Máme tu Trap, Rusty Coil, Sprinky Coil, Bunky Coil, Zoom Coil, High Coil alebo Rainbow Coil alebo Grable Coil, Hawk, ok, Freeze Ray, ktoré stoja cez 500 000, 25 000, 500 000, 1 milión, čo je docela pomerne docela fajn, ale aj je to docela veľa. Pardon ľudia, takže uvidíme. Ak sa vám toto videjko páčilo z tohto stylu, dajte like a odber a natočíme ďalšie video.